Áno, Áno, viem. lebo je to moja rodná krajina. Chcem tu ostať preto, lebo vidím potenciál v Slovensku, v nás mladých, že jedného dňa táto krajina môže byť prosperujúca v Európe. Možno sa zdá, že tie podmienky nie sú ideálne, ale aký význam sa má sťažovať a odchádzať, ak to nechceme zmeniť? Nie úplne, ale nemáme inú možnosť, ako proste začať od tejto generácie a budovať to ďalej. To, že je to môj domov a že je to krásny domov. Prírodu, ľudí a náš folklór. Je to naša rodná krajina, musíme ju chrániť a starať sa o ňu a nikto to neurobí za nás. Tam, keď pôjdete do zahraničia, tak tam budete cudzinci. Tu sa cítite doma, tu ste doma. Je to naša krajina, krajina našich predkov a teraz je na nás, aby sme to opäť postavili na nohy. Nie je to ideálne, ale kto iný, keď nie my.